kolega Olbricht povedal, čo som chcela povedať ohľadom veľkých podnikov, ale predsa len pán Martin hovoril o modernizácii štátnej pomoci a mne tam chýbalo možno troška slovičko transparentnosť a jasnejšie pravidlá. A v tejto súvislosti mám otázku. Myslíte si, že je transparentná štátna pomoc, keď sa dáva podnikom, o ktorých nevieme, kto sú majitelia a akcie sú na doručiteľa a verejnosť nevie vlastne, komu tie peniaze išli? Ďakujem.